No, ty se patiam. A, vítaj, no toto je výborné, toto sú mi novinky. Odkedy pacient, chirurg, všetci ostatní čakáme na anesteziologa. Dobre, sorry, prepáč, potrebovala som sa vyrevať. Vyrevať? A nad čím, prosím ťa? Nad tvojim spackaným životom, alebo že by nad mojim spackaným životom? Nad predčasne narodeným mŕtvým dieťaťom, stačí? Hanka, tak my vám odoberieme prsíčko, tak aby bolo pekné. Nebojte sa, keď bude treba, tak vám Oto vymodeluje nové. Ideš robiť mastektómiu? Áno, mastektómiu ideme robiť. Pacientka má anamnézu, mala nádor, tak jej odoberieme prsnú žľazu. Hanka, ešte vám poviem, mal som takú pacientku, skoro rovnako krásnu ako vy, mal som jej robiť mastektómiu. Potom sa ukázalo, že nie je treba. Viete, ona kým sa bála o prsia, tak som jej bol dobrý. Ale keď zistila, že sa nie je čoho báť, že prsia jej ostanú, tak no mňa ona ubzikla, ako taký plyn. Nenechala som ťa kvôli blbým prsiam o to. Nie? No nie! Vy? Hej. Hanka, nestarajte sa toto. Dobre, Hanka, bude to všetko OK, nebojte sa, pán doktor je najlepší profík, máme ho tu všetci veľmi radi. Tu sa trápiš kvôli nej? Nie. A čo, nedala ti? Tak tebe to práve budem vešať na nos, hej? Som tvoj otec. Fakt? Počkaj, ja som ma to skoro zabudol, hej? No, podľa mňa to nie je žena pre teba. Nie? No nie, je veľmi depresívna a ty, ako vieme, máš sklony k agresivite. Dokopy by ste tvorili nebezpečné, seba zničujúce duo. Ver mi, že nič nie je nebezpečnejšie, ako keď som s tebou sám v jednej miestnosti. No to počkaj, ja som si myslel, že to už máme vydiskutované. A máme? No vlastne nemáme. Doteraz si sa mi ani len neospravedlnil. Prepáč. Ďakujem. Ďakujem za tvoj názor, aj keď ma teda vôbec nezaujíma. No to by ťa mal, som tvoj otec. Vážne? Nehovoril si niečo takého pred chvíľou, lebo sa mi to iba zdá? Nerob si prdel. Hej, viem, nemal by som, si môj otec však.